Čaute! Tak, my sme kapela Mystery of 19 October. Sme z Banskej Bystrice. Skiaľ pochádzame. A? Hráme. Hudbu. Pre vás. A prvýkrát sme začali hrať na Inom piatku v roku 2007, kedy sa tento festival zapážil, pretože to pritiahlo oveľa viac ľudí, ako pritiahne koncert taký bežný v klube. A vlastne vyskytovali sme sa na každom jednom ročníku až do teraz. Tak, tieto priestory pre nás znamenajú kus histórie, že my sme tu začínali hrávať asi pred 4 rokmi, keď tak nad tým rozmýšľam, takto z diaľky, spoza stola tohto. Ja by som povedal, že z takého nášho pohľadu tá návštevnosť koncertov vtedy, keďže sme boli mladá kapela, nebolo to až také úžasné. Ako teraz? Ako teraz. Ale predsa len ako, myslím si, že Iná sobota je veľmi pozitívna myšlienka, ktorá nabudí ľudí, dokáže ich dotiahnuť a dokážeš prezentovať tú hudbu pred väčším množstvom ľudí, čo je určite pozitívna vec. Vzhľadom na to, že tá hudobná scéna a takýchto podujatí nie je proste veľa. Ani v rámci slovenskej scény by som povedal skoro žiadne, pretože keď kapela chce ísť hrať na festival, tak už to musí byť na nejakej tej vyššej úrovni, musíš mať CDčko, musíš mať veľa vecí a musíš mať veľa kamarátov, aby sa niekam dostal na festival a práve to je na tom úžasné, že dokáže Iná sobota dať priestor aj mladým kapelám, dokáže sa pritiahnuť na ne ľudí a je to úžasná forma prezentácie. Dobre, takže my sme kapela Mystery of 19 October. Ja som Juro. Ja som Lukáš. A týmto by sme vás chceli pozvať na Inú sobotu, ktorá sa uskutoční v klube 77 v Banskej Bystrici.